V takejto farbe budeme mať interiér. Každý deň príde ku nám zákazník alebo architekt a povie, v takejto farbe chceme mať interiér. Aké máme dať okna? Nám príde v takejto farbe materiál. My dneska dokážeme zladiť komplet interiér a exteriér. To znamená, že vyvinuli sme s firmou Adler, ktorá sa zaoberá čisto iba otienmi a povrchovou pravou a zladili sme interiérové dvere, parkety a okna. Okna drevené alebo drevohliníkové. To je veľmi náročné. Takisto nám je to jedno, či je to bielené, je to tmavé alebo je to prírodné. Je to úplne jedno a my vám dokážeme zladiť kompletne farby interiéru. Na to sa aj špecializujeme, preto vyrábame originály a každý originál bude mať aj svoj odtieň. Takže tešíme sa v našom showroome, keď prídete k nám, dokážete si zladiť tieto farby, viete si ich vybrať a nestojí vás to nič. Príďte si to vybrať. Tešíme sa.